time it co-ops. Build stone. Build the apple. Okay. Zastaviť. Dobre, opraviť. Jedno zoberieš, jedno dáš. Oblasť maximálna. OK. Opakovať. Play. To isté ty, po jednom. Moment. Find your spawn. Dobre, verím. Á, to je toto. Este. 2. To som pri... A ešte tento. Build. Log. Dobre. Tu. A ešte plank. Stop. Kde si? Takže novú technológiu môžem potom urobiť, len prvá vec potrebujem napadne u mňa. Jeden, dva. Takže ty zoberieš toto a dáš to tu. Zopakovať. Oblasť maximálna, OK. No, ešte čo? Ešte koho tu máme? Aha. Build. Plank. Enter. A ty si čo mám robiť? Nič. Ty nič. Ty... Už nič. Ani títo už nemajú čo robiť. Nie, ešte títo sú. Čiže... Plank... 2.
ST2. Ostatní už nemajú nič. A teraz kontrolujme, že čo reálne nám chýba. Takže toto tu máme. Potrebujeme ešte jedno storage. Ktoré by som dal tu. No, postavte to. Ešte jedno. Dobre, takže ty. Vymazať, zobrať. Počkať, dáme tu. Aj toto. No, takže. Jak to urobíme? Zobrať. Dať tu. Dobre. Potom zobrať a odniesť. Zopakovať. Dobre. Ty. Prídeš tu. A odniesieš to tu. A zopakovať oblasť. Momentálne tu. OK. Build. Čo to bolo? Gear. A toho, jak som nazval. Ty si... Gear. Konečne. Ty si kde? Dáme ťa do tu. Dobre, čo je s týmto? Toto je inkubátor. Jedlo. Koľko? Takže máme kolonistov.
Takže keď ho nakrmím, dačo získam. Zobrať. Dáme ho tu. A toto tu zvíhalo. Dobre, jedlo. Dám ti hryb. Hore nohami. Aha, to je evolúcia. A toto dáme tu. Keď niečo označíme. Bait, mallet, liquid, crude farming, basic upgrades, simple hut. Fú, 150. Skúsme to menšie. Jeden stone. Stone je toto. A teraz týchto 20. Dobre, asi chápem. Máš niečo? Nemáš. Ty pôjdeš tu. A dáš to tu. Zoberieš a položíš. Potom prídeš tu. Položíš a zopakuješ. Počkaj. Stop. Ešte raz. Raz. Dva. Raz. Dva. Tak. Počkať, teba zmeníme. Ty budeš robiť len toto. Zobrať. A dáš toto. Zopakovať. Dokedy nebude plné. Toto. OK. Čo je problém? Toto tu viem zrušiť. Asi nie. Zoberiem lopatu. A či to viem vykopať? Viem.
prečo nič nerobí? Počkať. Inkubátor. OK. Save. Dva. Takže ty robíš čo? Berry. OK. Ty pôjdeš do inkubátora. Ty pôjdeš, ty si tu. Čo je problém? Moment, vymazať. Opa, tu dám tu. Nič nemáš v ruke, čo máš problém? Prídeš tu, počkať. Tu. Zobrať. Položiť. Zopakovať. Dokedy nebude plné toto a opakuje vždy. Asi toto som robil chybne. Dobre. Dobre, takže ďalší. Ty. Trade. Ty pôjdeš do Mašu. A dáš to tomuto. Kolonisti, títo. OK. Takže ty si feed. Colonist. A ešte máme toho inkubátora. Kolosit. Ty budeš do inkubátora tu. Thank you.
vymazať, zobrať, odniesť. Zopakovať, OK. Oblasť. Táto. Musím pomôcť. No. Fish stick. Mush trees to get seeds. Crude bait. No, pozrime sa na to. Evolučne nič. Toto je farming, toto je robotechnológii, to chcem. Potrebujeme jedno tree seed. A 100 kusov. Vieš čo, tebe... zastaviť. Počkaj, najprv to dokončí. Stop. Dobre. Takže... toto vymazať. 1, 2. 1, 2. Opakovať oblasť. Táto. Tu. Toto tu. Trošku efektívnejšie. No, konečne. Shirt. Krút skúter. A konečne môžem sa prezliecť. Research complete 12 a pumpkin. No, to potrvá. Dobre, skriňa. Zatiaľ je tu. Čo to potrebujem? Dúfam, že sa vám toto video páčilo, ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť, nájdete ma na Twitteri a Facebooku, prípadne ma podporte aj inak, linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť, čaute.